Predtým, než sa bager uvedie do automatického režimu, je potrebné zadať počet etap, teda šírku hliny, ktorú má naberať, a počet nabratí na jedno nákladné vozidlo. V tomto prípade boli zadané 2 etapy a 2 nabratia. Po uvedení bagra do automatického režimu bager čaká na spustenie diaľkovým ovládačom, ktoré slúži na to, aby pracovník po nastavení bagra predklopu mohol nastaviť počet etap a počet nabratí, vyjsť z bagra a spustiť to diaľkovým ovládačom. Po dokončení počtu nabratí bager zastaví pred hlinou, pretože auto je plné, čaká na ďalší pokyn diaľkového ovládača.